Tady je paro, otvárame konfigurácia, akú chceme. Čiernu, za mňa čierna, vrchné napojenie, bum, a je tu krasavica. Tak to si ju vieme pozrieť, ale túto paro si vieme pozrieť aj live, keď už ide o to na showroome. Takže máme ho presne v tomto čiernom prevedení aj tu. Čo nemáme na showroome, no jasné, že ich je viac, ako chlapi pomaly rastú, ale rastú budú všetky. No zase tie piecky na drevo, áno, ok, ale tu si môžeme pozrieť, pozri sa, novinka naša na drevko, sme zainvestovali do takej. Toto black, ale my máme túto dekor dreva na tejto našej moka. Je to na drievko, na vrchu je liatinová platňa, kde si môžete variť, uvariť, keďže už kúrite. A pôjdeme, presedláme aj na liveku, priamo v showroome. Tady je krasavica malička, no. Tady je live, vrchné napojenie sme si na ňu pripravili. Toto je v podstate dekor dreva, ale je to akože keramika tepelná, hej, ktorá dokáže aj nakumulovať to teplo. No a oni sú také jednoduchšie, tie piecky na drevo, no. Šuflík, 8 kW. A+, no oni to, tie štítky má veľa pecí, len my čo robíme s teplom, vieme, že tá trieda A+ začína niekde tu a končí tu. A všetci si myslia, že aj ktorí začínajú tu, že sú rovnakí ako tí, čo my končíme tu, hej. Ale nie je to celkom tak, no.